čítam nového videa a dneska, ako vidíte, Five Nights at Candy's Remastered 5. noc ideme. Mali by ste dať like a odber. Tá 5. bude akože ťažká hodne, ale no, nebudem to obkecovať a poďme na to. Zlatá noc. To viedam jednu 6. Ak tam bude, ale mohla by. Padám bude. Máte dve nové správy. Ahoj znova. Hello again. So the big boss man. Takže, boss mi povedal, aby som ťa informoval o areách, kam máš vstup zakázaný. You're supposed to be guarding the place, but the manager is adamant that we don't go where we're not supposed to be. He's mostly talking about the rooms that aren't on your little mini-map. They aren't on the map because it apparently isn't any of your business. Or ours, for that sake. Like that extra room next to the part and service room. I believe you can see the door Ako from tá camera 9. miestnosť vedľa servisu na kamere 9. Excuse the sound of my delicious latte. Anyway, the manager says it's just a storage room. Manažér povedal, že je to len sklad a je tam extra kuchyňa, poschodie do tajného tunelu pod zemou, alebo je to miesto, kde dáva pomôcky na voľnu. No ty debilku, ten tunel už není moc tajný, keď si mi ho prezal. Že nie, že by to vadilo, ale chcem povedať, že nechodí. Čo ešte potom zbehne na mňa úplne. Anyway, I am all out of time. See you next week. What? Okay. Ó, blink. No jasne. Tento teraz tak ako pôjde. To sa mi... No jasne. Nejdeš už. Ale dúfam sa, že niekto na mňa bude fotiť. Ja neviem, nejaký od Kindy alebo tak. Očividne nie. No však dobre, lepšie. Takže stačí pozerať len 6 a 11? Teoreticky. Hej, ty kde si sa vybral? Kam si sa ty vybral, môj? Kam si sa vybral? Hej. No. Neviem, čo to zničilo. Materiálne úplne. Úplne nahoršie. To je hodiny.
25. Celkom dobre. To nie je to, že za slava, ale tak no. Mohlo byť aj horšie. Hádam sa mne vybije veterka ako. To bolo prvýkrát. Je ten typeček? No ty ešte tupíš. Oh, hej, hej. Hej, hej. No, dobre. To som úplne nečakal. Nie na prvýkrát. Ten starý blink. O. Chyba. Moja chyba. Problém. Môj problém. Počká, to mi je 6. noc. No však na to 6. noc. Ideme. A máme jednu hviezdičku. Let's go. Vyskúšam, akože opoštujem to trochu, ale nemyslím si, že to dá na prvýkrát. Sice na... Neviem, vyskúšam. Možno dám na prvýkrát. Tak ako... Dá sa to. Nie je to zase nejaký hardcore, ale... To je baterka už celkom nevidím. Hey, you're still here? I thought you wanted that Hej, ty si transfer out of the furt night tu. shift. Ja som si myslel, že už tu nechceš pracovať. A ešte k tomu tvoja práca není dneska. Dneska tu má byť Frank. Čo si s ním urobil? Kde vlastne je? No myslím si, že to niekto musí strážiť. No tak ostaň tu a stráž toto miesto. A nič nerozbi. Toto není v poriadku. Ahoj. No, výborne. Dobre, už tam chodí aj nový. Toho neoznačujem. Dobre, takže máme tam nového typečka. Čo to je? Počkaj. Candy, Blank, Off Candy, Pečňačík, ten Chester, to je tá opica. A hente je divný. Tu je nejaké myšči, čo to bolo? Neviem, budeme volať myš. To sú 7. Dobre, takže to treba pozrieť hneď od začiatku. A môžu ísť až z druhej strany. Hey, you're still here? I thought you wanted that transfer out of the night shift. Although, your shift isn't even tonight. Frank's supposed to be... What did you do with Frank? Where is he? Well, I guess someone has to watch over the place tonight, so just stay put. And, keep watching the place, and don't break anything. This is not okay. You and I need to have a little talk, okay? Bye.
Hej. Nie zdroja, ja neviem. Proste ja musím si tu typať zobrať baterky a nechci to napojiť na tie dvere. Dobre, typeček chilluje. Koľko, 2 hodiny. Nič moc. Jedna slava. Oh. Tak poď už tých 2 hodiny. No tak. Má 55%. 2 hodiny. Jako nič moc. To není vůbec dobré. Hej. Stop. Hej. Ne, za to. Díky bohu, už jsou to hodiny. Odešel. Hej! A ty si neodešel. No, to nechám. No, to je taká myš. Niečo také. Asi myš. Oh no! Oj, hej. 4 hodiny. 28 to je 4 hodiny. To je hodně špatné. To je špatné. Už ani na sekundu je pokoj. Ty si ale rychlý. Kámo, ty si trénoval, či čo? No ja to ani si chodil. No, 5 hodín. 17% z 5 hodín. Nehovorím, že som dobie baterka. To si nezaslúžim.
Stop. No nic. Mógł teraz wyskoczyć już 6 godzin albo sobie. Jeden z tego. Let's go. 2%, 6 godzin. Konečný kľud. No a môžem natočenia kľud. Inú save zase. Neviem, Ultimate Custom. Inak, no, môžete napísať do komentárov. Ultimate Custom tu mám stiahnuté, keby ste veľmi chceli, možno to aj začať natočať. No to je nejaká myš toto. Neodchádzaš, hej. Kde si šiel? Toto je the end. Toto je koniec Christmas Custom Night. Môžeme dať 7.20 niekedy. Keď ste chceli. Extra, no ukáž. A fakt? Candy, wow. Treba vyžívať. Dobre. Candy. Šeste. Pingvin. To nemá meno, on je proste pingvin. Blank. To si pozriem. Tu texty to bolo zaujímavé, aby boli. Pokašľaní celý. Od Candy. Rad. No, myš, ako som hovoril. A tu je úplne chill, pesnička a zrazu len takéto nohy. Prečo to vôbec majú v tej reštaurácii, veď? Takéhoto typečka rozbitého divného. Na čo ho zabrali? Aha, tu sa dajú. Starý, nový. Ty nohy, jak sa na to úplne vykašľali. Teraz to nohy úplne pekne a toto. Hele. Jak mu to... Jak sa dá takto perfektne oceniť ten nohy. Vidíte to? Toto. No, také to bol starý a nový. Tiež tie nohy úplne sa na to vykašľali. Na ten side. Nebolo tam viacej? A tam je tá miestnosť. No tak to sa úplne zmenila. Aj tie dve... Aj tie výzdoby.
A teď počítač. Co to tam znamená všetko? Co to je? Kamery. Poďte nové kamerky. Pekne. Nádhera. Staré. Už to vyzerá mega divne. What? Poďte nové nádhera, ale toto? Co to je? No, dá sa. OK. Tak sa trošku klipy. A toto OK. Jak ten obraz tam úplne 50. Chcem, opica. Te kamery niektoré sa strašne zmenili. O ten blank to ja nehovorím. To je zlopené. To je miniatýrka zeba, to nie je žiadne. Predtým to je viac svetlo, ale to bolo. Niektoré časti tam ja nevidím moc. Zváčal som skoro pol hodinu. Nechám to tak. Možno si dáme ešte custom night. Všetkých na 20. Pokiaľ by ste nevedeli, aj to level, aký som dal rád. Máme všetkých. Vy by ste zaujímalo, čo to pingli, lebo nemyslím si, že nás bude zrovna dávať ako jumpscare. A čo je ten oný týpek? O, toto tu nebolo predtým. Čo je? Jo, to je ono. Čo robí ten tučer, lebo akože... Nemyslím si, že mi dá jumpscare z dole. Nechám ho tu. Nech ide. Cannot take your order. Čo robíš? Cannot take your order. Aha, on mi tu pepí na dvere. No? Cannot take your order. Cannot take your order. No tak tam si bude ťažké to vyhrať. Cannot take your order. Čo za to je to? Cannot take your order. Prestaň! Bože, to je hrozné. Cannot take your order. Ja sa neviem ako dostať z tej nosy. No, tak nič. A tak toto bude asi Cannot take your koniec. order. Ale, bežubu. Toto bude asi koniec videa, teda. Cannot take your order. Dúfam, že sa vám páčilo, ako hovorím, ak to Cannot bude, take your order. ak budete chcieť, ak to bude pár lajkov, možno aj odberateľov. Cannot take your order. Dám všetkých tých 7 na 20, úplne najťažšiu možnosť, ako sa to dá. Cannot take your order. A vyhráme to. Alebo začnem natáčať inú Cannot hru, ja take your neviem. order. Tejto hry je aj 2, jednotka, aj 3, alebo aj iné hry, ja Cannot take neviem, your Ultimate order. Custom Night, alebo čo úplne iné, nejaké, neviem, GTAčko, alebo tak. Cannot take your order. Napíšte do komentárov. Dúfam, že sa vám video páčilo. Môžete dať aj like, aj odber. Cannot take A your zatiaľ order. čaute.